Slovenské školstvo sa už takmer rok realizuje v online režime. Vzdelávanie prebieha na diaľku, učitelia, žiaci a ich rodičia robia, čo môžu, no ten klasický vzdelávací proces, aj keby ako veľmi chceli, sa nahradiť nedá. Začiatkom februára prišli konečne aspoň aké také dobré správy z dielne ministerstva školstva a otvoriť sa mohol prvý stupeň základných škôl a do škôl sa mohli vrátiť aj žiaci končiacich ročníkov stredných škôl. V Martine však počiatočnú eufóriu zatienila nepriaznivá epidemiologická situácia. Okres Martin, ale aj Tevčenské teplice sú čierne okresy. No a keď sme konzultovali a komunikovali o otázku otvorenia školy so zriadevateľom a s regionálnym úradom verejného zdravotníctva, tak sme dostali vlastne odporúčanie školu neotvoriť. No ja musím povedať, že ja na začiatku, keď bolo, že môžeme otvoriť aj v čiernych okresoch, tak ja vždy ako s takou euforiou a s takým nadšením, že, že proste áno, že poďme otvoriť, že dostaneme tie deti do škôl, lebo Stále sa toho tak obávame a musí proste prísť ten čas, kedy tie deti do tej školy prídu. No ale zase, tak s tým nadšením som išla, že áno, ale potom, keď človek racionalizuje už tie dopady a dôvody, prečo nechať školu zatvorenú, alebo teda že záporné, negatívne stránky otvorenej, zatvorenej školy, tak som prišla na to, že že asi niekedy je lepšie byť trošku opatrnejší a počkať a dať niečomu čas, aby, aby sme dosiahli taký efektívnejší cieľ tým, že to oddialíme. Slovenské školy nabehli na dištančnú formu vzdelávania v Lani v marci a s kratšími prestávkami v nej mnohé zotrvávajú naďalej. Treba však povedať, že kým v niektorých školách, respektíve vo vzdelávaní všeobecných predmetov, sa dištančné vzdelávanie v rámci možností osvedčilo, v odborných predmetoch je situácia oveľa horšia. Žiadny žiak sa nenaučí frézovať, sústru nemôžu ďalej opravovať elektrické prístroje dištančne. To jednoducho nejde. Najväčší problém je s prvákmi, ktorí nemajú základné znalosti o materiáli, o technológii a doslova tomu nerozumejú. V prípade Spojenej školy žiaci druhých, tretich a štvrtých ročníkov už 4 mesiace absolvujú v rámci praktickej výučby prax vo firmách. Samozrejme v tých, ktoré sú otvorené. To je tak sporadicie, ktoré sú otvorené, niektoré zatvorené. No ale zapadli do systému, vedia sa otestovať, vedia im odmerať teplotu, vedia sa zaradiť tak, ako je, čo je veľká výhoda. Keď aktuálnu situáciu zoberieme z toho praktického hľadiska, v prípade stredoškolákov pandémia najviac postihla prvákov, ktorí mali prakticky len pár týždňov na zoznámenie sa so strednou školou a rovnako maturantov a žiakov končiacich ročníkov. Majú to náročné. My si to uvedomujeme, lebo povedzme si pravdu, že minuloroční maturanti boli v škole do 12. marca a oni skutočne už väčšinu tých tém a tých cieľových požiadaviek mali ako keby už splnených a boli pripravení na maturitnú skúšku a oni tú maturitnú skúšku nemali. A preto sa aj naši študenti teraz tak ako pýtajú, že kde je tá spravodlivosť, že oni by skutočne, skutočne boli v tej škole o mnoho menej ako tí minuloroční. Lenže neviem, asi takto sa na to nedá pozerať. Asi musíme pozerať na to, že tá maturitná skúška je súčasťou stredoškolského štúdia. No a robíme všetko preto, aby sme im to nejakým spôsobom, nechcem povedať, že uľahčili, ale aby sme ich sprevádzali tým správnym spôsobom. Majú to veľmi ťažké. Veci len predstavme, že ústna skúška znamená rozprávať a komunikovať s členmi maturitnej komisie a predsa len tohto ročný maturanti cez ten online priestor veľké možnosti na komunikáciu naozaj nemajú. V tom online prostredí tá komunikácia je možná, ale je stiažená. Nemáme na to toľko ani času, ani priestoru, aby každý jeden um, ústne odpovedal. Predsa len tie učiteľia sa musia venovať aj iným záležitostiam, takže... Nemajú to jednoduché, naozaj uznávam to, aj to chápem, že ich obavy, aj, aj také no, pocity niekedy nádeje. Či už ide o prvákov, žiakov, ostatných ročníkov, ale najmä o maturantov a ich odbornú medzeru vo vzdelávaní, riaditeľ spojenej školy má v prípade riešenia tejto nepriaznivej situácie jasné stanovisko. Ja som za opakovanie ročníka lebo sa mi zdá, že rok je už veľmi veľa pre našich žiakov, či je to pre štvrtá, alebo pre prvákov. My sme v Láni prakticky odozdali maturitné vysvedčenia a výučné listy. Dá sa povedať, že na základe celo, celé štúdiové výsledky, no ale teraz je to ešte horšie, by som povedal. Pokiaľ mám teda správne informácie, tak minister školstva je tak celkom zásadne proti opakovaniu tých ročníkov. Myslíte, že sa s tým bude dať niečo spraviť, že tam bude možno že nejaký taký tlak alebo sila, ktorá by k tomu pomohla? Tak my sa snažíme vytvárať tlak cez obchodno-priemyselnú komoru Žilina aj cez iné orgány, ale zatiaľ je to tak, že bude sa pokračovať normálne. Nielen maturita či dôkladné zabezpečenie vzdelávanie žiakov, ale ďalšia veľká neznáma, pred ktorou aktuálne stoja riaditeľia stredných škôl, sú príjmacie pohovory, akým spôsobom sa vlastne v aktuálnej náročnej situácii budú realizovať. Aj tejto téme sa budeme venovať v našom spravodajstve.